Posloucháte podcast Asociace klinických logopedů Řeči o řeči, podcast nejen o řeči, jazyku a komunikaci. Dobrý den, milí posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Barbora Lichorobec. Naše dnešní pozvání k rozhovoru pro náš podcast Řeči o řeči přijala paní doktorka Adelaida Fabianová, klinická logopedka z Piešťan, která se 25 let intenzivně věnuje neurovývojovým a neurogenním poruchám nejen u dětských pacientů. Pro nás logopedy lektoruje orofaciální a bazální stimulace a těžištěm terapeutické praxe paní doktorky jsou poruchy polikání. Nedávno také vyšla její nová kniha Oromotorika hrou, která je průvodcem, jak s jazykem cvičit, správně dýchat a přitom se zabavit. Dobrý den, paní doktorko, děkuji, že jste přijala naše pozvání i po náročném lektorování kurzu u nás v Brně. Ďakujem veľmi pekne za privítanie a takisto za možnosť sa vyjadriť vo vašom podcaste. První otázkou pravděpodobně přilákám pozornost rodičů dětí, kteří by chtěli preventivně předejít obtížím s výslovností svých dětí. I když výslovnost nesouvisí jen s hybností mluvidel, ale třeba například také s dostatečným sluchovým zpracováním slov. Přesto, jaké podmínky dítě potřebuje k tomu, aby jeho oromotorika, tedy hybnost mluvidel, byla dostatečně vyzrálá, silná a koordinovaná? Oromotorika ako taká vlastne pochádza, je zložená z dvoch slov. Je to slovo os, oris, ako ústa, a motorika, čo je de facto hybnosť hovoriteľ alebo pohyblivosť. Oromotorika sa niekedy považuje, respektíve niekedy sa popisuje ako aj hybnosť artikulačných orgánov. Čo sa týka samotnej oromotoriky, musí takisto vyzrieť. Tak, ako musí vyzrieť a dozrieť jemná motorika a hrubá motorika, rovnako aj orálna motorika alebo oromotorika podlieha určitým medzníkom a určitým takým vývinovým oblastiam, ktoré dieťa dosiahne len vtedy, pokiaľ bude dostatočne stimulované. Tým mám na mysli, tá stimulácia nemusí byť výlučne iba z vonkajšieho prostredia, ale stimuláciou môžeme pochopiť a respektívne rozumieť stimuláciu už v novorodeneckom veku, keď sa dieťa prisaje a je kojené. V tom prípade alebo v tom čase si už v podstate stimuluje alebo teda trénuje periorálne svalstvo a de facto hybnosť tej bukofaciálnej oblasti a nehovoriac o tom, že už by mal byť aktivovaný sací reflex. V tomto období vykonáva pohyb predozadný jazykom súbežne s pohybom čeluste. Pokiaľ v tomto období je dieťa z akéhokoľvek dôvodu príjma potravu cez nazogastrickú sondu alebo ináč, nie perorálne, tak zjavne nedochádza k stimulácii týchto parametrov a oblastí, o ktorých som hovorila. A v neskoršom veku, napríklad pokiaľ sú deti predčasne narodené a naozaj nemajú ešte dozretú či už tráviacu sústavu alebo nemajú integrované reflexy, tak v tomto prípade sú deti neskôr krmené aj po príchode do domáceho prostredia, sú krmené fľaškou. Pokiaľ rodič, alebo teda matka, rodič dá cumlík, kde je väčší otvor, tak dieťa pasívne, hltavo prijíma tú tekutú potravu bez toho, aby si namáhalo to periorálne svalstvo. Tým pádom tá tekutina len pasívne vlastne sklouže do tých tráviacich ciest a znova dieťa nemá možnosť, ako stimulovať tieto oromotorické orgány. V ďalším takým dosť kľúčovým faktorom, ako posilňovať oromotoriku, je príjem potravy. Ten príjem potravy mám na mysli po dokončení obdobia kojenia alebo príjmania mliečnej formuly sa pridávajú nemliečne príkrmy. Tieto sa pridávajú u kojených detí približne okolo 6 mesiacov života. U nekojených detí je to trošku skôr, okolo 4. až 5. mesiaca života. V tomto čase sa pridávajú príkrmy a dieťa už
spracováva túto potravu v ústach tak, že vlastne jazyčkom pohybuje smerom hore a dole. V tomto čase už dochádza teda, ako som už povedala, k inému vzorcu spracovania potravy v tej orálnej fáze prehltania a dieťa si stimuluje ten jazyk. Aby sme nehovorili iba o príjmu potravy, tak určitý významný faktor je aj ten, kedy dieťa sa začína v svojom motorickom vývine začína sa pretáčať. Tým pádom jazyček už je na inej strane a na inom mieste ako predtým, keď len pasívne ležalo na chrbátiku. Začína štvornožkovať a neskôr začína sedieť a stáť. Takže ten jazyk... Když bychom to měli shrnout, takže takový jako dostatečné podmínky jsou vlastně dostatečné stimuly pro to dítě, aby se mohla vyvíjet jeho hrubá motorika, protože na to je navázané vlastně tak, jak se vyvíjí hrubá motorika, ať už je to set, lezení, tak s tím vlastně souvisí i pohyby jazyka. To už je vyzkoumáno, že plus minus v tom období, kdy dítě si sedá, tak třeba tvoří alveolární hlásky, nebo obdobné. I tím, jak se mu zvětšuje vlastně dutina ústní, tak má větší možnost pohybovat s tím jazykem. Tam je důležitý ten 6. měsíc. Áno, je dôležitý, ale není kľúčový. Zase pokiaľ nás počúvajú poslucháči, ktoré majú deti s centrálnou tonusovou alebo centrálnou koordinačnou poruchou, alebo sú to deti s detskou mozgovou obrnou, s Downovým syndromom a inými syndromami, tieto deti naozaj zaostávajú v tom motorickom vývine. Niektoré z nich nedokážu ani sedieť, ale to neznamená, že sa nenaučia rozprávať. V tomto prípade je kľúčové, respektívne veľmi dôležité, akým spôsobom sa prijíma potrava a akej konzistencie a viskozity je táto potrava. Tím vlastně směřujeme k té další otázce, jak příjem potravy ovlivňuje výslovnost a jakou důležitost má právě zavádění prvních příkrmů. Takže nejde jenom o čas, kdy ten příkrm nabídneme dítěti, ale taky jakou má konzistenci. Určite áno, pokiaľ sa ponúkne tá potrava neskôr ako v období, v ktorom by sa malo podávať, v podstate až taký veľký efekt to nemá, alebo teda až takú veľkú zlobu v úvodzovkách to nenarobí. Veľmi dôležitá je teda tá konzistencia. A ako to vplýva, aby som nadviazala na vašu otázku, pokiaľ sa začína pridávať tá potrava, ako som spomínala, tá prvá, tak dieťa začína v podstate pohybovať jazykom smerom hore-dole, neskôr do jednej strany a do druhej strany. Je dokázané, že v tomto období do 3 až 4 týždňov začína džavotať také hlásky, ktoré si vyžadujú tento pohyb jazyka. Ďalším takým dôležitým faktorom je, pokiaľ dieťa sa začína krmiť lyžičkou, čo teda všetci krmia lyžičkou, tam je ďalšia veľká skupina, či tá lyžička má byť kovová, či má byť plastová alebo drevená. Momentálne to nebudeme rozoberať z časových dôvodov, ale pokiaľ sa tá lyžička dá do úst zdravého dieťaťa, podá sa, respektívne sa dotkne lyžička spodnej pery, tak horná pera sa automaticky aktivuje a stiahne tú potravu z tej lyžičky. Z toho vyplýva, že znova do pár týždňov dieťa začína produkovať bilabiálne hlásky PBM. Takže pokiaľ to dieťa začína byť krmené tou lyžičkou, aktivuje sa horná pera, aktivujú sa pery k tomu, aby sa priblížili k sebe a deti začínajú rozprávať obojperné hlásky. Pokiaľ to premostíme na deti, ktoré sú zdravotne znevýhodnené, tieto deti nedokážu, väčšina z nich nedokáže tie pery dať k sebe. Potrava im vypadáva z úst, ústa sú otvorené z dôvodu buď hypertonicity alebo hypotonicity. V tomto prípade musíme pomôcť manuálne tie pery dať k sebe a jednoducho dieťatku ad jednému pomôcť stiahnuť tú potravu z úst, alebo dieťatku pomôcť vytvoriť tie prvé hlásky m, alebo ma, alebo ba.
Toto by bola možno veľmi stručná odpoveď na to, ako to vplýva na samotnú reč. A čo sa týka tej konzistencie, pokiaľ dieťa bude krmené len takou tekutou formulou alebo konzistenciou pyré, ako sú pudingy a kašičky, bez toho, že by tam boli nejaké drobné kúsky potravy, tak znova nemá si ako trénovať svoje artikulačné orgány, alebo teda oromotorické orgány, pretože len pasívne omiela túto potravu v ústach jazykom a čo sa týka žúvania, to žúvanie je len naznačené. Nemá prečo hrísť, nemá dôvod hrísť a nemá dôvod žuť. Tým pádom aj tie žúvacie svaly sú oslabené sú aj príslušné periorálne svaly a ostatné artikulačné svaly. Tak preto by som rada apelovala na rodičov, že pokiaľ dieťa odmieta potravu, to neznamená, že mu ju nechutí. Je dokázané, že prvé príkrmy by sa mali podávať 10-krát. Je tam také kvázi pravidlo, nemám rada slovo pravidlo, ale mali by sme zohľadniť, že deti môžu 10-krát odmietnúť ten prvý príkrm, že im nechutí, vypľuje ho a až ten 11. krát ho začnú akceptovať tú chuť, tú vôňu a tú konzistenciu. Takže treba byť taký dôsledný a netreba sa hneď vzdávať pri podávaní prvých príkrmov. A pokiaľ dieťa si na druhej strane je trošku výberavé v tom jedle, tak znova hravou formou je potrebné mu túto potravu podávať. Takže trpělivost, jedna z nejdůležitějších esencí rodičovství, platí i v tomto případě. Určitě. A dalo by se říct, že vlastně první zavádění příkrmů může být takovým malým trenažerem k tomu, aby to dítě mělo dostatečně silnou a koordinovanou vlastně potom tu artikulaci. Není to o tom, že by nemluvilo, když nebude jíst, ale určitě. Jde o to, že to je taková jako posilovna na to, aby to bylo s přesností. Určite áno. Potřebnou. A čo sa týka toho jedenia, veľmi dobrá metóda je, kedy sa dieťaťu podávajú potraviny, ktoré sú nepopučené a lyžičkou. Áno, na jednej strane povedala som, že je to dôležité pre tie bilabiálne hlásky, ale na druhej strane je veľmi dobré, keď si dieťa koordinuje aj v podstate pohyb ruka-ústa v kombinácii s tou potravinou, keď sa spári sa zelenina, napríklad mrkva, petržlen, brokolica, zemiak, buď sa urobí na pare, alebo sa jemne predvarí, že není úplne tvrdá, ale není ani úplne mäkká a dieťa si to vkladá do úst a automaticky ho musí nejakým spôsobom rozžuť, lebo mu bude nepríjemné celé kúsky prehltať. Odborníci pečující o děti, ať už lékaři nebo terapeuté, zaznamenávají vyšší nárůst dětí s hypersenzitivitou. Ať už tedy taktilní nebo intraorální, která spolu úzce souvisí. Narůstá také počet dětí označených pojmem nejedlíci. Jaký je váš názor na vzrůstající počet detí s týmito obtížemi? Je pravda, že v tej logopedickej praxi sa naozaj stretávame s nárastom detí, ktoré majú problémy s príjmom potravy a takisto s deťmi, ktoré majú nejakú formu hypersenzitivity. Podľa môjho názoru to súvisí samozrejme s mnohými faktormi. Jeden z nich je, že je veľké množstvo detí sa podarí zachráni sa ich život, keď sú narodené predčasne a naozaj tá hranica veková sa posúva stále smerom nižšie. Takže to sú vlastne predčasne narodené detičky, ktoré môžu byť precitlivené v tej dutine ústnej už len preto, že v tých iniciálnych fázach svojho života sú krmené cez nazogastrickú sondu. A táto nazogastrická sonda sa musí meniť po určitých dňoch a v podstate tá sliznica je neustále nejakým spôsobom dráždená. Vieme, že aj malinké bábätka majú svoju pamäť, aj keď vedome si nevedia vybaviť určité skúsenosti, ale pamäťová stopa v podstate zostáva. A dieťa, ktoré príde do kontaktu napríklad so
silikónovými alebo plastovými lyžičkami, tak mu to môže evokovať negatívnu skúsenosť, ktorú prežilo v čase, keď bolo sondované. To je jedna vec. Druhá vec je, môže byť príčinou aj to, že deti nie veľmi často chodia v mestách napríklad na ihriská a nie často sa hrajú v piesku, není sú na lúkach, nemajú kontakt s trávou a podobne. Mnoho moderných mamičiek chodí do rôznych obchodných domov alebo detských centier, kde síce je mnoho zvukových hračiek a majú tam množstvo vnemov, ale vnemy, čo sa týka tej taktilnej stimulácie, tých tam je pomenej. A mnoho detí, ktoré prišli s tým, že vyplúvajú a neakceptujú v ústach inú konzistenciu ako úplne úplne homogénnu pomixovanú stravu, tak tieto deti sa štítia, alebo ináč povedané, im je nepríjemné, keď sa dotýkajú toho piesku, dotýkajú sa napríklad koberca, alebo sa dotýkajú látky, ako je napríklad zamat. Takže naozaj týchto detí pribúda a má to určitý súvis aj s tým, že odmietajú niektoré druhy potravy. Já teď zacílím ty otázky pro nás logopedy, pro nás terapeuty. Někteří rodiče se můžou pozastavit, proč třeba v rámci oromotoriky my zařazujeme uvolňování krku nebo děláme dechové cvičení, zapojujeme aktivněji bránici. Která část lidského těla bývá nesprávně často opomíjená v našich logopedických terapiích? Co bychom my jako logopedi mohli nechtěně třeba přehlížet? Kterou část lidského těla je potřeba do té oromotoriky zařadit, aby byla dobrou podporou k tomu, aby to vyzrávalo? Určite by sme sa nemali zameriavať len na oblasť tváre, ale musíme sa zameriavať na oblasť krku a v neposlednom rade celého tela. Už tak, ako príde to dieťa do ambulancie, aké má postavenie tela, či je zhrbené, či má hlavu v predklone, či pohybuje rukami, to je jedna vec, ktorá nám už môže v podstate, je to taký ukazovateľ, kedy si môžeme urobiť taký kompletný názor na dieťa. Ale čo by sa naozaj na čo by sa nemalo zabúdať, je krčné svalstvo. Krčné svalstvo, pokiaľ je stuhnuté, alebo pokiaľ sú tam nejaké tzv. Trigger point, to znamená, že sú tam nejaké uzlíky, zdúreniny alebo čokoľvek, čo není fyziologické, vplýva na celú oromotorickú sústavu. Niektoré tieto svaly sa zakončujú na úrovni čelustie alebo pár milimetrov nad ňou, alebo teda centimetrov. Takže určite je potrebné venovať tejto oblasti pozornosť. Často príde ku mne do ambulancie dieťa, ktoré nevie napríklad jednoduché hlásky. Pri horných sykavkách, ako sú sykavky napríklad ČŠŽ, ich vyslovujú nielen s bokovým prízvukom, ale vyslovujú ho aj tak, že pohybujú vlastne perami do jednej alebo do druhej strany, tak vtedy im poviem, a nie len týmto deťom, že pekne si rovno sadni, a vystri chrbát, daj si nohy a päty hlavne na podložku, na zem a posuň hlavu na jednu stranu a na druhú stranu. Pokiaľ nerozumejú inštrukcii, tak ucho prilož k jednému ramenu, ucho prilož k druhému ramenu. A je veľmi zaujímavé pozorovať, ako to mnohé deti nevedia, pretože pri tomto zjavne jednoduchom pohybe si pomáhajú pohybom ramena. Pokiaľ im poviem, aby sa otočili, aby pozreli na jednu stranu za jedno rameno a pozreli na druhú stranu za druhé rameno, tak tento pohyb nedokážu urobiť izolovane bez toho, aby sa vytočili na tej stoličke. Takže pokiaľ my nedáme do poriadku túto oblasť, tak potom veľmi ťažko sa nám bude pracovať s artikulačnými orgánmi a orálnou motorikou.
A ještě jedna otázka pro nás, pro kolegy. Jaká je vaše nejoblíbenější pomůcka terapeutická? Áno, tak vzhľadom na to, že pracujem s neurovývinovými a neurogennými poruchami a sú to teda dosť ťažké poruchy, tak mojou najobľúbenejšími pomôckami sú logopedické sondy. Konkrétne s jednou viem aktívne stimulovať mäkké podnebie a prehltací reflex bez toho, že by som sa dotýkala koreňa jazyka, aj keď je to dieťa spastické a vtedy vieme, že ten jazyk je retrahovaný viac dozadu. Ďalej sú to sondičky, s ktorými viem stimulovať bočné okraje jazyka, bez toho, že by to bolo nepríjemné alebo že by dieťa malo nejaké nepríjemné pocity. Veľmi rada používam aj spirometre, jednoduché spirometre na nácvik dýchania, respektívne výdychového prúdu vzduchu, kedy dieťa má ten vizuálny aj sluchový feedback, kedy fúkne do spirometra, ktorom je gulička a tú guličku musí vlastne udržať v pieste na hornej úrovni, prípadne vidí, ako sa tá gulička posúva. Tých pomôcok už v logopedickej praxi je oveľa viac, ako sme mali pred tými 20 rokmi, keď sme si ich vytvárali na kolene. Veľmi nám to pomáha a preto sa nedá úplne identifikovať, ktoré sú tie moje úplne najobľúbenejšie, ale naozaj technológia ide dopredu a ktorá nám pomáha nielen nám ako logopédom, ale aj deťom byť motivované a mať z logopédie radosť. Paní doktorko, velmi děkuji za tento rozhovor, který děláme v pauzách mezi vaším lektorováním, což je velmi náročné. Dneska už je druhý den. Přeju vám šťastnou cestu k vám domů na Slovensko a našim posluchačům děkuji za pozornost. Přeji pěkné jaro a někdy naslyšenou u další části našeho podcastu Řeči o řeči. Právě jste slyšeli další díl podcastu Řeči o řeči. Diskutovat můžete na našich facebookových stránkách Listy klinické logopedie nebo nám napište, jaká témata by vás zajímala, či tipy na hosty, které bychom pro vás mohli vyspovídat. Můžete nám psát na e-mail listyklinickelogopedie@gmail.com a nebo na našich facebookových stránkách.